Volám sa Matej. Mám rôzne záujmy a vybrať si strednú školu nebolo ľahké. U mňa rozhodol superchemický krúžok, ktorý sme mali na základke a neľutujem. Vybral som si štúdium biotechnológie a farmakológie. Chemické pokusy, analýza vzoriek pod mikroskopom v perfektných labákoch so superučiteľmi. To je moja škola. Očarilo ma skúmať svet okolo seba. Spoznávať nové veci, hľadať súvislosti a experimentovať. Výber odborov na našej škole je pestrý. To, či ťa baví elektrotechnika, podnikanie, alebo ti voňajú autá, je len na tebe. Moderné dielne a prax v naozajstnej firme. Nájdeš tu učiteľov a majstrov, ktorí vedia, o čo ide. Našiel som školu, kde teória aj prax dávajú zmysel. Kde sa môžem rozvíjať. Vyber si prácu, čo ťa baví. Školu, po ktorej ťa budúcnosť nezaskočí. Spojená škola v Banskej Bystrici. Čekuj náš web a sociálne siete, tam nájdeš, čo potrebuješ.